No ako čau, potrebujem hudbu na hit, kým odletím. Chcem tam napísať trojsingel, vrátim sa nahrať, jebnúť von, spraviť klipy a dovidenia. Chytí mikrofón a odjebem strop. Dovidenia. Keď začnem blúte repy, tak sú takí, že dokrčené papule a sú takí, že moja hudba je životný štýl taký, že ten sú ako hurikán z more taký, že keď sa ich opýtať, hlavne sú takí, že vydám nový track a hlavne sú takí, že rozlebám ten rúb a troch sú takí, že ďalší hit taký, že oni ma chcú, nemusím sa vtírať, nabehnem, jak keby došiel výjazd. Sleduj ten dáv, jak sa začne zvíjať, čo ako ja nemá nikto síja. O tej energii sa ti môže iba snívať, vyjebaný metronom neviem krývať. Môj mindset, prvá liga víťaz, ty si zorel ako cigareta výžiak. Volá mi Marko, že v tejto chvíli je to tak 600k za odmietnuté díly. Nerobím reklamy, keď nemám feeling, ty robíš kokota, lebo nemáš príjmy. Moja show ťa jebne o zem, grappling, dojdi to pozrieť, dám ti guest list. Dosereš sa, daj si uhlie a krekry, pochopíš prečo mám streamy jak Netflix. Vár na billboardoch a city lightoch, keby som chcel, tak sa utopím v lajkoch. Keby som chcel, tak hodím s tvojou čajkou, no mám doma hot shit, takže fago, prídem, odjebem strop, oni vedia. Bordel, ja keď prechodíš smetiak, definujem vetu, že časy sa menia, stále pri zemi, ale zároveň. Keď začnem blúte repy, tak sú takí, že dokrčené papule a sú takí, že moja hudba je životný štýl taký, že ten sú ako hurikán z more taký, že keď sa ich opýtať, hlavne sú takí, že vydám nový track a hlavne sú takí, že rozlievam ten rúb a troch sú takí, že ďalší hit taký, že A chilka mu taká Nečukám. taky už má jedna. Tryhard prostě. Tak tryharda ještě nebudu, tak fakt ne. Aj, A tak shopping. to stihneš všetko minúť, keby Double chceš. goalby. A shopping spree. Venujem ti to! No, si ne! Šla, hej? Ani ne, To ja tam nereceptne, vidím ale- 0-0-0. No hej. A čo mám dať? Piče! Vy? Vyber si koho chceš, ale... Nemá tu niekto z vás Ireliu, slečnu. Kokot nemá. Irelia! Yes! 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 Sex, kamo! Irelka. Ja mám nejaký screen. Lapisil 3, Revengeance 3. Lukas. Ukážem ti, hej, ako hraje profesionálny hráč v League of Legends. Kto je Flora? Kto je Flora?